2015, keď sme kandidovali spolu s koalíciou Spolu. Zároveň faktom je, že žiadna politická strana na Slovensku ešte nezískala 6 mandátov v Európskom parlamente. A dovolte mi aj povedať, keď sa človek porozhliadne po tých výsledkoch v iných európskych krajinách, tak Progresívne Slovensko je dnes najsilnejším liberálnym subjektom v Európe podľa podielu hlasov. Tento výsledok tu na Slovensku zaznamenala celá Európa. Ale možno ešte dôležitejší signál je dovnútra. Pre našu spoločnosť a špeciálne pre všetkých, ktorí si prajú zmenu. A ten odkaz je, že na Slovensku dokážeme poraziť Smer. A je to veľmi dôležitá vzpruha pre všetkých ľudí, ktorí si prajú zmenu. Je to veľmi dôležitá vzpruha do najbližších mesiacov a rokov. A je to aj odkaz tejto vláde. Je to odkaz tejto vláde, nech trochu brzdia. Že nemôžu všetko. Že je tu obrovský počet ľudí, obrovský počet voličov a voličiek, ktorí nesúhlasia s tým, kam ťahajú Slovensko. A ja všetkým týmto ľuďom chcem povedať, že sa to dá.